Dobrý deň. Keď rozmýšľame o web stránke, tak ďakujem Jožovi Vyskvejovi, vieme na Slovensku, že o web stránke rozmýšľame vysvetlí rovina. Na začiatku máme nápad, a to je strategická rovina, kde odpovedáme si na otázky, ako sa rozhodneme, tak si odpovedáme na otázky, aké sú ciele nášho diela a aké sú potreby jeho používateľov. Tieto dve otázky sú jediné, ktoré sa nerozpadajú na pravú a ľavú stranu. Všetky ostatné ďalej sa rozpadajú na pravú alebo ľavú stranu. Na tomto diagrame, čo je na pravej strane vášho rozmýšľania o web stránke. Tam je web stránka ako databáza. Tam je v každej úrovni odpoveď na otázku čo. Naľavo, z vášho pohľadu. Mimochodom, toto sa trasí, lebo tady to premoká, preto som zakrýval ten počítač. A to sa trasí od stránku pred vlhkosťou. Tá suchšia obrazovka je tam. Takže, napravo máme databázový aspekt svojho diela a naľavo nám ostáva čo? Procedurálny, softverový, funkcionálny a odpoveď na otázku ako. Inak povedané, na úrovni stratégie sa nám to nevetví, ale na každej ďalšej úrovni sa nám to rozpadá na rozsah, štruktúru, kostru a povrch. Loga navrhol Jesse James Garrett. A v tomto kontexte, a prečo Jožovi za to ďakujeme? Lebo toto je kniha, ktorú sem doniesol z Ameriky. Jesse James Garrett, New Riders, vydavateľstvo, skvelá kniha a túto druhú kapitolu vám na konci prezentácie odporúčam si stiahnuť. Je na voľno na sieti. Na čo je vám dobré, aby ste rozmýšľali 5 poschodovo o tvorbe web stránky od abstraktného ku konkrétnemu. A potom ešte, aby ste si to rozdelili na 10 častí. Na čo vám to je dobré? Je vám to dobré na fakturovanie vašim zákazníkom? Je vám to dobré na rozdelenie vášho rozmýšľania do dobre rozmyslených častí? Ale teraz, tuto práve, kde sa trasie tá spodná linka, tam ešte máme 9 predchádzajúcich otázok. Skôr ako vôbec niekde vojdete v informačnej technológii do dverí, tak máte odpovede na 9 otázok mať v hlave. A to sú od ISO, ekonomicky, efektívne, bezpečne a presne. Každý riadok má splňať tieto 4 základné kritériá. A ktorých sú tých 5? Tých 5, prosím vás, patria akoby hore tie otázky a formuloval ich Jacob Nielsen. A to sú otázky o usability, o použiteľnosti toho, čo budete robiť. Zatiaľ sa malo smejete, skúsim povedať výrok od klasika numerickej matematiky Henninga. Skôr než začnete niečo riešiť, premyslite si, na čo vám bude riešenie. Hlave, budeme sa ďakujem a ďakujem. Takže, ako je to s tou použiteľnosťou? Hore vieme, že keď budeme mať hotové dielo, od abstraktného ku konkrétnemu, tak prídu ľudia a budú testovať použiteľnosť a budú sa pýtať na toto. Ľahko sa to učí? Dobre sa to pamätá? Rieši to efektívne dané problémy? Je to esteticky plauzibilné? A čo to robí s chybami? Toto je 5 aspektov usability. 4 z nich sa merajú podľa času. Tá estetika, prosím vás, tá je proti času. Svojou povahou. Moja najrychlejšia stránka pre študentov počítačovej grafiky na svete obsahuje asi 10 riadkov. To je celá stránka, to je aj mapa a všetko, čo na nej len je, sú odkazy.
Všetko sú odkazy. Maximálne šetrím čas. Ľudí, ktorí tam prídu na dve kliknutia, ste kdekoľvek vo svete počítačovej grafiky odtiaľ zhruba povedané, ale estetika trpí, samozrejme. Keď sa na to pozriete, tak si budete myslieť, že to je výtvor chorej hlavy, teda mojej. Podobnú vec nájdete aj v knihách, kto by sa seriózne zaoberal zábavou, si pokazí serióznu kariéru. Takže skúsime ísť tak, že tých 5 otázok o použiteľnosti budeme mať na pamäti už od začiatku. Tie 4 kritériá strategické, ekonomické, efektívne, bezpečné a presne tiež na začiatku. A ďalej budeme o svojej web stránke rozmýšľať týmto nádherným štrukturovaným spôsobom, za ktorý vďačíme nielen Jožovi Ristojovi, ale aj študentovi Matfizu, Martinovi Kuchyňárovi, ktorý cizeluje slovenský preklad rozpisu tejto teórie vo svojej čoskoro sa objavujúcej bakalárskej práci. Asi tak sa veci majú. Sadnem si tu aj kusok suchého miesta. Reklama má aj rozpočet, aj zodpovednosť, aj
takéto veci. Zaradím reklamu do rozpočtu vášho času. Váš čas do nenávratna v každej sekunde plynúci čas vášho žitia a váš jediný skutočný majetok sa rozpadá do týchto štyroch častí, keď si urobíte vyúčtovanie na konci života. Dôležité, nedôležité vlastne, takto nedôležité, dôležité a súrne a nesúrne. Tu je tá reklama, pán kolega, tu. Ani dôležité, ani súrne. Tuto vlastne. Dobre? Súrne a nedôležité je napríklad, keď vám niekto omylom zavolá a tohto, tejto povahy je to býva väčšina SMS-iek. Že to vyzerá súrne, ale nie je to dôležité. Pre vás súrne a dôležité je 40 ďalších rokov vášho života žiť v druhom kvadráte, kde nie pod časovým stresom budete robiť na dôležitých veciach. To je koniec vašej životnej evidencie času. Čo robíte počas svojho času v týchto štyroch kvadrantoch? O tom si rozhodujete mimochodom úplne sami, na čo premeníte svoj čas. Ďalej. Naplňate si pamäť otázkami, odpovediami, skutkami a významom. Máme v hlave 2x4 kvadranty, jeden je časový, druhý je priestorový, alebo myšlienkový. Toto je viditeľná časť a medzi otázkami a odpovediami máme v hlave takzvanú hranicu poznania a tu si ideme teraz dobre posunúť. Nie je to reklama. Dve poznámky. Veľmi sa ospravedlňujem, ale nemôžem všetko kreditovať, čo vám ukážem. Lebo to u mne napríklad prišlo. Našiel som to v mailboxe. Dole je abstrakt. Každý z nás má schopnosť mysleť nepresne, presne a tvorivo. Príklad nepresného myslenia je smer hodinových ručičiek. To je dokonalý nezmysel. Iný príklad nezmyslu, ktorý sa používa, ako keby sme mu rozumeli, je vedomostná spoločnosť. Dajte si vedomostnú spoločnosť do slovenskej Wikipédie a prepnite jazyk na nejaký iný. Napríklad na angličtinu. Nevidíte z úžasu. Prečo nevidíte z úžasu? Lebo vedomostná spoločnosť na Slovensku je fake. Všade na svete budujú informačnú spoločnosť, ktorej je vedomostná ekonomika a my, čo sme všetci tu, nepatria do tvorivej ekonomiky. Informačnú spoločnosť. Do vedomostnej spoločnosti nenapísal nejakú knihu Toffler, ani Nesbitt, ani nikto. Všetci píšu o budúcnosti v informačnej spoločnosti. Môžete myslieť nepresne, môžete myslieť presne a môžete myslieť tvorivo. O tom si tiež rozhodujete sami. Pred 2600 rokmi Pythagoras objavil virtuálny svet euklidovskej geometrie. Volá sa podľa Euklida, lebo neskôr to Euklides spísal. A keď sa pozriete vizuálne, mysliac na tento dôkaz Pythagorovej vety, čo je tam? Je tam A na druhu, B na druhu a 2 a B. Čiže štvorec A plus B, to celé na druhu, si vyjadrím raz takto a raz takto a mám to dokázané. Toto je aká úvaha? Je toto nepresné myslenie, čo som teraz ukázal a povedal? Toto je presné. Vieme o pojmoch, máme ich nakreslené, označené, pomenované a postupujeme logicky. Zo smeru hodinových ručičiek vyplýva na Slovensku vedomostná spoločnosť a naopak. Z nonsensu nonsens. Smer je, prosím vás, jeden vektor. Hodinové ručičky sú dve. Super, čo? Takže 2600 rokov robíme na tom, že niektorí myslia spôsobom dresných hodičov, tí majú prednosť na obrazovkách a
a v médiách. A rýchlo, prosím vás, a náhodne sa učíme pomocou strachu. Za to zodpovedá staršia vrstva nášho mozgu, amygdala. Kto z vás sa popalil na nejakej peci alebo... Áno? Prosím vás, získali ste vedomosť, že tam je divina okamžite s bolesťou a strachom. Z toho vyplýva, že najrychlejšie učenie by bolo, keby nás mlátili. Až na to, že toto učenie je nepresné. Viem, že tam je divina, ale čo keď je divina niekde ešte inde? Nemám k tomu koherentnú logickú štruktúru. Preto môžem rozmýšľať korektne v jednom kontexte, ktorý mám dobre definovaný, ako je dôkaz Pythagorovej vety. Ako sa učíme A na druhu plus B na druhu rovná sa C na druhu? Neučíme sa to cez amygdalu a neučíme sa to s bolesťou a so strachom. Učíme sa to cez talamus, cez novšiu vrstvu mozgu. A učíme sa to metodou mnohonásobného opakovania. Kedy sme sa to naučili? Keď od momentu spoznania, že A na druhu, sa dostanem do momentu sebazabudnutia, že A na druhu sa stalo takou časťou mňa, že to už bezmyšlienkovi to automaticky korektne používam. To je ku presnému mysleniu. Ja sa vás pokúsim dnes doviesť ku porozumenie tomu tretiemu najvyššiemu stupňu myslenia. Kto z vás Pythagorovú vetu objavil v škole sám? Mám kamaráta, ktorý v 6. triede na základnej škole prišiel za učiteľkou matematiky a povedal, dobrý deň, toto by malo platiť. Prišiel som na to. A ona bola to odporný typ učiteľa, o ktorom sa v každej teórii píše, že nemá taký človek vôbec čo učiť. Ona ho nepovzbudila. Ona mu povedala, a to je Pythagorová veta, to budeme mať o 3 týždne. Ale pozor, týmto spôsobom, že si niečo objavíte, sa to nenaučíte mnohonásobným opakovaním, ale sa to naučíte jednorazovo a inými cestami. O tých budeme dnes hovoriť. A miestami teda aj rozmýšľať. Pri prezentácii, prosím vás, sa neodporúča rozmýšľať. Pri prezentovaní mám len prezentovať, kým to hovorím. Toto sme mali. Aha, ja idem nazad. Sprevádzať nás budú traja modrí ľudia, Kessler, Pavlos a Raskar. A to, čo si dnes budeme hovoriť, patrí do web science, čiže do vedy, ktorá vzniká asi 5 rokov. Steinermanová definícia je, že web science je spracovanie informácie podobné, ako sa dejú procesy v prírode. Čiže jedna metafora webu je, že je to vesmír, iná metafora webu je, že je to organizmus. A pred 10 rokmi vyšla kniha, ktorá siaha za usability a volá sa Phanology. Presahuje použiteľnosť smerom ku zabávajúcosti sa, ku rozradosťovaniu vašich používateľov, ku kochaniu, ku očareniu, až ku odúreniu. Vaša web stránka má byť uchvatná, podmanivá, nie iba použiteľná. Použiteľnosť je v zmysle jednej kritiky dehumanizujúci spôsob redukcie iba na systém a používateľa. Akurát, že používateľ má aj právo na radosť, na city, na aspirácie a tak ďalej. Nazrieme teda trocha týmto smerom. Arthur Kessler, Donovan Pavlos a Ramesh Raskar. Máme okolo seba, budem to ilustrovať obrázkovo, lebo chcem hovoriť s detskou vrstvou vašej osobnosti najprv. S vizuálnou a emocionálnou. Racionalizáciu si spravíte raz, dva. A tak pozerám, to tak priemerné IQ v Bratislave dosť stúplo.
dnes. Takže toto je zajazdanému kačicám. Ako sa pozeráme? Áno, klasická akademická odpoveď na každú otázku, aj vo firemnej sfere, it depends. To záleží ešte na všeličom ďalšom. Tým získavate pre zákazníkov účtovateľný čas konzultácie a predvediete svoj kultúrny kapitál. No to by záležalo ešte na tom, že a tak ďalej. Tu je druhý typ dvojznačného obrázku. Volá sa veľvyslanci a toto čo je? To je lepka, ale uvidíte ju, keď sa budete keď ju budete pozorovať odtiaľto, aby sa vám perspektívne scvrkla. Skrátila. Sproporčnila. Je to obrázok pre dvoch pozorovateľov. Jeden sa pozerá odtiaľto a druhý sa pozerá na šejdre z boku. Ktorý obrázok, ten predchádzajúci jednopohľadový dvojznačný alebo tento dvojpohľadový, ktorý stretávate denne stovky až tisíce krát typovo. Výborne. Hoci ktoré dve okna na obrazovke vám zavádzajú dvojkontextovosť, dvojpohľadovosť. Tu mám cestovný poriadok a hen tam mám mapu. Jednoducho, toto je prosím vás to, čo sa na nás valí každodenne a vznikajú nám premostenia v hlave. Naraz, teda takto, sme takí vizuálni schizofrenici. Naraz sa pozeráme dvomi spôsobmi na dva kontexty. Takže, tá akcia, ktorú robí naša hlava, vtedy sa volá od roku 1964 disociácia. Je to myslené ako opozitum od asociácia. Asociácia cestuje v jednom kontexte. Do konca marca je súťaž na animácie ASAP. Jeden kontext. Mám dvoje hodinky na jednom remienku. Prečo? Keď sa minie baterka alebo bude tu magnetická búrka, tak tie elektrické skapu, ale tie mechanické prežijú. A naopak, dva kontexty. Tri pera. Domáca úloha. Disociácia. Môže vám preskakovať vnímanie a myslenie cez dva kontexty, ale aj cez tri a viac. Teraz by sme mali povedať nejaké citoslovce. To je tá deviatá slovná skupina. Má niekto nejaký nápad na citoslovce? Je tu niekto, kto to mi chcel vykriknúť hurá? Bau, tu som počul bau. Kessler hovorí, že ach, by sme mali vykriknúť, lebo toto patrí do umenia. Tu je aké citoslovce. Toto je prosím vás takisto nepravdivý obrázok, lebo okolo celej zeme nie je stále jasno a nie je furt noc. Fake, áno. Je fake citoslovce. Konečne sa smejeme. Kessler hovorí, že tu by sme mali vykriknúť, aha, lebo to patrí do vedy. A toto? Tu by ste sa mali smiať ako tam, tento rad je dobrý. Okolo vás sa to tak, už druhý raz. Prosím vás, bežní ľudia povedia, že toto je východná vysoká, ale vnímaví ľudia vedia, že to je spiaci ľudový štúr. A že americkí sochári potom v menšom meritku skúsili to isto urobiť na skalách so svojimi prezidentami. Zdravím, sme sa nestali. Takže východná vysoká, alebo spiaci ľudový štúr,
Prosím vás, v tejto veľkosti si to doteraz nedovolilo žiadne spoločenstvo urobiť. Je ale v Prešove pokus, teraz mám najväčšiu sochu Krista na svete, tak potom porovnáme. To, čo nikto neplatí, nikto neorganizuje, nikto nezodpovedá, to sa volá smiechová kultúra alebo internetový folklór. Je to komunikácia zaujímavých správ. Teoretik je Bachtin, ruský štrukturalista. A to sme si odpovedali na jednu z otázok, ktorými sme na začiatku zakotvili svoju pozornosť. Ostáva nám ich ešte 5. Ale môžeme už skončiť, ak chcete. Kto povedal som? Prosím vás, aby som vám povedal aj niečo originálne, lebo toto je len skladačka z toho, čo vymysleli múdrejší ľudia. Tak rozmýšľal som, že keď v umení vykríknem ach, v obede aha a v humore haha, ale že práve sa neviem rozhodnúť, že čo to bude, tak vtedy poviem že je také embryo behaviorálne. Prosím vás, tá smiechová kultúra bola polerovaná, najmä v marci. Prečo? V stredoveku. V stredoveku v marci bol povolený karneval, to je z latinčiny, z bohom meso. Vale je z bohom a karne, karne je meso. Tak nejako. Vtedy dovolili, keď ľudia umierali od hladu 1830, celé dediny vymreli od hladu, potom prišla cholera, lebo mŕtvi sa nejak nestihli zakopávať sami a živých bolo nedostatok. Tak vtedy sa povoloval karneval, hýrenie, dokonca zosmiešňovanie cirkevných dogiem. Smiechová kultúra teda to existuje veľmi dávno. My máme na webe nejaký obsah od autora, ktorý pozoruje používateľ a čo je pre neho zaujímavé? No zaujímavé je to, kedy vyhrkne ach, aha alebo haha a oznamuje nám, že v hlave vysociuje. Že nielen asociuje. Gesto hovorí, že keď niekto pozoroval príliv a pohyby mesiaca, takže mohol si to spojiť vysociáciou. Iní ľudia hovoria, že elektron, magnet a tak ďalej. Toto je originálny obrazok Kesslerovský, že sa nám v hlave pretnú dve roviny, ktoré ilustrujú dva kontexty a vtedy to treskne, vtedy je tá iskrička disociatívna. Je to zaujímavé aj bez komunikačnej technológie a sme na konci toho, čo sa dnes naučíme od Kesslera, ideme na matematický model vtipu od Pavlosa. Tá disociácia, prosím vás, môže byť aj temporálna. Že chvíľu si myslím, že toto nemôže existovať a potom zistím, že to môže existovať. Môže byť aj emocionálna. Toto je etologický obrázok, ako sa správa psisko, keď ku nemu ide iný pes. V hornom riadku ide slabší pes, a tento pes usudí, že na neho má, tak sa naježí, vrčí, vizuálne sa zväčší a ide do agresie. Naopak, v prvom slupci ten pes usudzuje, že teraz dostane na frak a zmenšuje sa, ide sa vzdať, ale keď psa tlačíte do rohu a tlačí ho tam silnejší súper, tak vidíme naraz dvojznačnú emóciu. Toto nevie hrať už skoro nejaký slovenský herec dve emócie naraz. Psi to vedia prirodzene. Takže čo sa deje v našej hlave? No preto je slovenská obrazovka taká nudná, okrem iného. Takže, čo sa deje v našej hlave? Máme tam oblasť jednoho významu, dvojznačného významu a potom samozrejme máme tam oblasť, kde sa nám tie významy spájajú a premostujú. A tu je ten model vtipu.
Je to topologický model vtipu. Predstavte si, tieto čiary sú akoby na tom papieri. Môžete si ho to vyrobiť z hociakého papiera, že ho tak zložíte, aby ste išli chvíľu po tej hornej časti prštekom a potom sa to prepadne ďalej. Čiže keď vnímate vtip, tak si najprv myslíte, že to tu teraz platí prvý význam, potom sa to prehúpne dole a vtedy sa uvoľňuje smiechová energia, radosť intelektu, alebo Marvin Minsky hovorí, že v hlave máme dva mozgy. Malý zlomyselný supervisor, ktorý sa teší vtedy, keď ten bežný mozog sa dostane do ťažkosti. To je Minskeho vysvetlenie toho, prečo sa smejeme. Kde je tam jednoznačnosť na tomto Ešerovskom obrázku? Vidíte, že je tam veľa a je to individuálne a preto v tom predchádzajúcom modeli vtipu nemáme zatiaľ zavedenú nejakú metriku ani presné meranie. Takže ako urobil glagolicu? Urobil disociáciu medzi slovenskými hláskami a gréckou abecedou, a kde mu niečo chýbalo, tak tam na ten most disociatívny niečo doplňal. Čo sa dialo v jeho hlave na tejto úrovni medzi jazykom a symbolizáciou? Disociácia, to sú dva kontexty predsa. Čo sa dialo, keď skladal trojuholníky a kružky, tam to trocha presolil svätý Konštantín, prečo? Kto z vás píše týmto písmom dnes? Trocha neefektívne na ručnú. A aký mal pech svätý Konštantín? Že bol 500 rokov pred Gutenbergom. Jednoducho 500 rokov sa písalo ručne a to písanie tých koliesok a trojuholníkov zákonite vyhynulo kvôli pragmatizmu. Preto vznikla azbuka potom neskôr. To, ako komunikujeme, spadá do vedy, ktorá sa volá semiotika, a to je v skutočnosti v tej knihe o fanológii jedna časť. Toto som nafotil v Gráci. Keď tam práve nejde električka, tak tam pestujú bagaštan konský. To isté som našiel v Rumunsku. Keď tam nejde vlak, tak tadiaľ šetria priestor a ťahajú elektrínu. Teda máme odfotené len jedno, ale to tam bolo niekoľko kilometrov. Toto máme v Bratislave, súčasne vyrábame seno a hráme basketbal. A na jednom mieste sme perfektne pripravení na dnešný hlboký sneh. Celý rok snehové tyče. Super. Tá neurčitosť môže vzniknúť aj tým, že niečo odkmasnete, že tú informáciu nemáte celú. Tuto to vyzerá, ako keby to UFO nemalo urbanný kontext. Z tohto hľadiska je to necitlivá stavba v prostrediu. A keď tá hmla zmizne, necitlivo zostáva. Donald Norman je človek, ktorý sa zaoberal nepoužiteľnými čajníkmi a napísal knihu, ktorá je skoro celá o otváraní a zatváraní dverí. Koľko je okolo nás bežných vecí? Typo. V tejto knihe sa dočítame, že 30 tisíc asi. Je web stránka bežná každodenná vec? It depends. To ešte záleží od všetkého. Moja web stránka najrychlejšia pre študentov počítačovej grafiky je bežná každodenná vec, ale môže byť web stránka ako virtuálny Louvre, alebo web stránka venovaná
nejakej významnej udalosti, ako Smithsonian má muzeálnu virtuálnu expozíciu pre katastrofu, ktorá sa stala 11. septembra. A to sú, prosím vás, unikátne web stránky. Tých je koľko typov? Tých je asi 80 typov a to by vám povedali muzejníci, že aké sú tie jedinečné veci, hudobné skladby, umelecké diela, sochy, obrazy, texty. Toto je, prosím vás, najcitovanejší klasik, ktorý je z bežného dizajnu, ktorého citujú ľudia, ktorí rozmýšľajú o webdizajne. Prečo? Hociaká vec, ktorá je okolo vás, musí mať konceptuálny model. Ten konceptuálny model je, že aké pojmy a funkcie vám použiť ponúka. A potom to musí vizualizovať. A čo sa stalo? Tá kniha, čo doniesol Jožo z Ameriky, vyšla po 10 rokoch v druhom vydaní a hádajte, kto ju číta. Tých 5 rovín. Zrazu ju začínajú masovo čítať ľudia, ktorí vyrábajú bežné veci, lebo je to rozumné si rozdeliť na týchto 10 etáp. Takže sa uzavrel kruh a do teórie humoru nemôžem odbočiť teraz. Toto vyzerá ako vtip, ale to je v skutočnosti len zlá usability čajníka, čo tu vidíte. Čo sú to za tri čajníky? Jeden má na opačnom mieste vylievadlo, teda ak to tak môžem nazvať. Druhý je úplne vratký, keď pri ňom dýchnete, tak sa tak proste môže strátiť rovnováhu. A ten tretí, ten je prekomplikovaný. Na tomto mieste zaraďujem úvahu je zábavnosť ľahkosťou. Majme na mysli zábavnosť vašej web stránky a ľahkosť používania vašej web stránky. Odpoveď je, že nie. Na to, aby niečo vás zabávalo, musí to byť trocha stredne zložité modely komplexity, aby to bolo zábavné. Aby váš človek, prečo človek používa vašu web stránku? Používajú preto, lebo ju potrebuje, ale používajú aj preto, lebo tým, aké web stránky používa, tak buduje svoj self-concept, svoju kultúrnu a sociálnu identitu. Takže to sa týkalo modelu vtipu od Pavlosa, kde ešte nemáme zavedenú metriku. A teraz na vás budem púšťať niekoľko disociácií. Thank you.
sme mohli skončiť, neviem, koľko máme času. Minus 2 minúty. Takže prosím vás, toto používame na objavovanie nového spájania a premostovanie dvoch kontextov značnej časti vedy a značnej časti technológie. Tretí a posledný autor, ktorého vám dnes predstavujem, sa volá Aleš Raskar a on hovorí, že keď máte nejakú myšlienku, tak okamžite vyskúšajte negáciu tej myšlienky. To matematicky nie je pravda, že čiže jedným smerom okamžite skúste negáciu. Skúste to, skúste tú istú myšlienku znova zopakovať. Poviem vám najkrajší príklad na toto, čo poznám. Tisíckrát opakovaná lož je pravda, tvrdil nejaký minister propagandy. Tisíckrát opakovaná pravda je lož a predchádzajúci výrok treba opakovať tisíckrát. To je samozťažné, iterujte tú myšlienku, takto vznikli fraktály. To sme boli tu a tu. Prosím vás, sem nechoďte, ak ste v kvantovej chémii. V kvantovej fyzike, táto. Prečo? Lebo v mikrosvete pod nami platí celkom iné pravidlá a Niels Bohr hovorí, že najhoršie pravidlá poznáme aj tak, že ich opak je pravdou. Čiže v našom svete platí tá negácia. Tretím smerom môžete ísť do dimenzie nižšie, ako to vyzerá v dvojrozmernom a jednorozmernom prípade, alebo do dimenzie vyššie. Toto prosím vás je 6 smerov, ako vyrábať z jednej myšlienky novú. Sú to technické disociácie. Skúste pokračovať v tej myšlienke tým istým smerom. Rameš Raskar to má na stránke. Dohodli sme sa, že to zavesíme celú túto prezentáciu niekde, dobre? Nerobte si poznámky, skúste rozmýšľať namiesto toho. A toto prosím vás, toto je najdisociatívnejšia disociácia, že skúste to spojiť s niečím iným, celkom s niečím iným. Na našej fakulte, na MatFyze, na najlepšej fakulte v najhoršom štáte Európy z hľadiska financovania školstva, vedy a kultúry, vznikol najcitovanejší slovenský vedecký článok v roku 1983, napísal ho Vlado Černý, má vyše 750 esejí citácií a vznikol tak, že pozoroval ako kovačkovú podkovu a spravil z toho algoritmus, ktorý je dnes v vedeckej komunite známy ako simulované žihanie. Iný algoritmus, ktorý sa teraz často používa v optimalizácii je, že sa modeluje kolónia mravcov. Že mravce z mraveniska prehľadávajú okolie a tam, kde niečo nájdu, tam dajú značku pre iného mravca a robia nejakú kolektívnu inteligenciu. Čokoľvek, čo sa okolo vás deje, traja ľudia vošli do dverí, to je model algoritmu. Ak ho správne disociatívne uchopíte. Rameš. Kto je Rameš? Najlepší mladý výskumník z Indie. Vyše 50 amerických patentov. Oženil sa s mladou lekárkou z Modry pri Bratislave. A pre našich študentov nám ukázal, že on sa nerozprával so svojimi doktorandami a diplomantami skôr, než nie. Každú myšlienku si neohryzú tými šiestimi smermi, že kadiaľ by to išlo ďalej. Komu sa to zdá zložité? Máte ešte jednoduchšie 6-uholníkové siete, 6-smerné siete v hlave. A to je, že na všetko, kam sa dostanete pri rozmýšľaní si, položte otázky. 6 otázok. Kto, čo, kedy, kde, ako, prečo. Každá z tých
otázky otázok vám zavádza súradnicový systém pre riešenie daného problému. Inak povedané, v hlave máme dva grafy s teóriou grafov, ktoré sa vetvia po šiestich, čiže stupeň vrchova je 6. Ako keby nám včeli, úly, ukazujú, čo máme vnútri v hlave. V hlave máme takéto nejaké plastovité štruktúry. Čiastočné uzávery. Budúcnosť, prosím vás, je, že šiestým kritériom web stránok sa stáva zábavnosť. To sa vetví aspoň na tri ďalšie vetví. Gamification, že pokúšate sa zapájať herné aktivity do komunikácie vášho materiálu. Entertainment, že pokúšate sa učiť zábavnejšie s využitím zábavy. A Serious Games, vzdelávacie hry. Toto sú tri smery rozmýšľania pre budúcnosť. Samozrejme, nikto vám nebraní, aby ste si hľadali svoje riešenia. Dnes by malo byť 34 rokov skúmania použiteľnosti. Od toho, že to má byť jednoduché a rýchle, to boli dve požiadavky, potom prišiel Nielsen s tými piatimi, šiesta je zábavnosť, iným smerom je Jesse James Garrett a stiahnite si tú druhú kapitolu z tej jeho knihy. Na Matfize budeme mať čoskoro terminologicky dobrý Phanology, tá kniha samotná sa rozpadá na tri časti, teórie, metódy a case studies, to bolo pred 10 rokmi. Najnovší rozumný prehľadový článok napísala pani Vibergová. A vy máte u svojich používateľov sa dostať k tomu, že 4 radosti, fyzické, sociálne, psychologické alebo ideologické radosti. Fyzické, aby sa na to dobre pozeralo, sociálne Facebook, najväčší národ na svete, psychologické, aby ste vy sami mali z toho vnútorné seba uspokojenie, tam sa prosím vás cituje zvláštny experiment. V skupine detí dali farebné ceruzky a v druhej skupine detí dali farebné ceruzky. A povedali im kreslite. A jednej skupine za to platili peniaze. Ktorá skupina kreslila dlhšie? Tá za ráno. Pre nich si oni našli vnútorné ocenenie toho, čo robili. Im, keď boli napodmieňovaní tak, že sú za to iba peniaze, tak im to, tá motivácia vydržala kratšie. Takže je 2600 rokov, odkedy máme k dispozícii virtuálny svet. Toto si prosím vás pokúste nejakým spôsobom brať ako orientáciu vo svojej vlastnej hlave a v hlave vášho budúceho používateľa. A po 2500 rokoch ste naťahli vaša tvorivosť. Držím vám palce. Na záver som zaradil motto od Descartesa, nie užitočnejšie skúmania ako to, ktoré sa snaží určiť povahu a možnosti ľudského poznania. Ďakujem vám za pozornosť a keby sme sa dovtedy nevideli, tak už vám želám aj veselé Vianoce.